Do programu 15. kola MOL ligy hádza na rok zasiahol COVID a karanténne opatrenia vo viacerých tímoch. Aj preto sa počas víkendu hrali iba 3 zápasy, v ktorých boli v akcii 2 slovenské týmy. Dva sobotnejšie duely dopadli podľa papierových predpokladov. Dunajská Streda po minulotýždňovom postupe do štvrťfinála Európskeho pohára, v ktorom vyradila švédsky Kristianstad, poľahky splnila rolu favorita na palubovke predposledného Hodonína. Domáce si otvorili strelecký účet až na konci 4. minúty, keď Michaela Smiejová znížila na 1-3. Dvoma presnými zásahmi Výchovej sa v 10. minúte Hodonín priblížil na 2 góly, no následne v rozpätí 17 minút skóroval iba jediný raz, zatiaľ čo z verenky Viktora Debreho 12 krát, pričom do streleckej listiny sa zapísala aj úradujúca najlepšia slovenská hádzanárka, brankárka Viktoria Oguntoje, a domáce hráčky si tak pripravili pred druhým polčasom mimoriadne nepriaznivú východiskovú pozíciu. Skóre prvej časti uzavrela na 7-20 krídelnička Monika Penzeš. Rovnaká hráčka strelecky odštartovala aj druhé dejstvo, ktorého priebeh sa príliš od prvého nelíšil. Slovenský vicemajster mal návrh vo všetkých herných činnostiach, pričom kormidelník Viktor Debre dal príležitosť aj hráčkam z druhého sledu. Najviac sa strelecky darilo 7-gólovej Natálii Németovej. Rovnaký počet presných zásahov zaznamenala maďarská pivotka Barbara Šári, ktorá premenila 4 sedmičky, a o gól menej nastrieľala Monika Penzeš. V domácom drese sa zaskvela 8-gólová Laura Výchová. Dunajská Streda s prehľadom triumfovala v Hodoníne 36-22, potvrdila tretiu priečku v tabulke, v ktorej figuruje za svojimi dvoma premožiteľmi v aktuálnej sezóne Juventou Michalovce a Baníkom Most. Súboj večných rivalov českého a slovenského majstra, ktorý mal byť šlágrom tohto kola, museli odložiť pre karanténu súvisiacu s covidom a odohrá sa v náhradnom termíne. Dať sťaha úctyhodnú 8-zápasovú šnúru bez prehry. Menej úspešný bol v sobotu druhý slovenský zástupca, nováčik zo Stupavy, ktorý po premiérovom víťazstve v minulom kole nad Zlínom tentoraz na palubovke Pražskej Slavie prehral 16-39. K presvedčivému triumfu sa slavistky dopracovali rýchlou hrou už od úvodu a výbornou druhou vlnou útoku. Len počas úvodných 30 minút nastrieľali 23 gólov, zatiaľ čo Stupava len 9. Domáce, ktoré naposledy v MOL lige vyhrali ešte 7. novembra, sa zvyšok kalendárneho roka trápili. V posledných 4 zápasoch dvakrát remizovali a dvakrát ťahali za kračí koniec. Dokonca sa uprostred sezóny rozlúčili so slovenským trénerom Františkom Urbanom a na lavičku zasadol Jan Salač. Boli preto odhodlané prelomiť túto nepriaznivú sériu za každú cenu a nechceli si dovoliť proti nováčikovi súťaže akékoľvek zaváhanie, zvlášť potom, ako z verenky Roberta Popluhára v minulom kole porazili Zlín. Aj druhý polčas mali slávistky pod kontrolou až na pár chyb v obrane, zápas zvládli suverénne. Streleckých potiahli najmä 8-gólová tradičná kanonierka Adriana Míšová, o gól menej mala na konte Magdalena Svobodová. Najlepšou strelkyňou Stupavy bola 5-gólová Lucia Kováčová. Aneta Švarcová, Katarína Grific a Patricia Tornociová zaznamenali po 2 presné zásahy. Pre trenera Jana Salača ide o prvý dvojbodový zisk od jeho prevzatia družstva na pozícii trénera. Slavia v tabulke poskočila na 7. priečku predčaľu. Šala mala cestovať do Plzne, no podobne ako Juventa s Mostom, Olomouc s Choržuvom, Písek s Porubou a Zlín s Kynžvartom, bude hrať v náhradnom termíne, nakoľko vedenie súťaže muselo tieto zápasy odložiť pre výskyt pozitívnych prípadov covidu v jednotlivých tímoch. V nedeľnejšej dohrávke 10. kola sa potom v súboji ďalších dvoch nováčikov zrodilo prekvapenie na úkor húževnatého Kynžvartu. Zverenky slovenského trénera Petra Sabatku totiž prehrali v poľskom Choržuve 24-27, čo znamená, že na tretiu Dunajskú Stredu strácajú v tabuľke už 4 body. Naopak Choržuv preskočil Zlín a vyhúpol sa na 11. pozíciu.